Zdravíme všetky hamburgerové deti, ten čas ale letí. Máme krásny teplý deň. Slnko nám svietí. A my si dáme tento diel o tom, že začali školské prázdniny. Ale chystáme reformu školstva. Aby keď deti sa vrátili, tak to tam nejak vyzeralo a vyzeralo to k svetu. Tak, ale prečo sa vôbec o tom bavíme? 350. reforma, nič sa za posledných 15 rokov tak nereformovalo ako slovenské školstvo. Počkaj, tak sa nesnažilo reformovať. Ironia, to bola ironia. Ale máme tu teda nového ministra, kvázi nového už pár mesiacov ministra, ktorý je veľmi, veľmi pripravený veci meniť na tých akčný od tých predtým a je z úplne iného prostredia, takže to sú dobré predpoklady na reformu. No a keďže Robo je náš expert na oblasti učenia a vzdelávania a jeden z najviac vzdelaných v rámci tejto kancelárie, tak sa trošku možno podieli, že ako by to ten pán minister Gröling mal spraviť, aby to bolo dobré a všetci boli radi. Tak ja môžem začať rozprávať o takom nejakom vysnívanom školstve, že ako by to všetko malo vyzerať, ako to bude všetko krásne, keď sa nejaká urobí veľká super reforma. Ale ja by som to tentokrát sa na to pozrieť tak trošku aj politicky, že čo sa vôbec dá uskutočniť v rámci tých mantinelov možného a nemožného, kde je množstvo hráčov, ktorí majú nejaké svoje záujmy a nie každý rád pozitívne reaguje na slovo reforma. Takže trošku teórie hier a skôr tak, že public choice. Že posledné roky, ako si povedal, boli tu ministri, ktorí ohlasovali veľké reformy, najväčšie reformy od 89. najväčšia reforma za posledných 25 rokov a podobne takéto hesla už zazneli a preto ja si myslím, že súčasný minister to ani nerobí a ani to od neho neočakávam, hej? Že asi nepríde teraz nejakým veľkolepým plánom a nepovie, že ideme to tu totálne zbúrať a postaviť na novo. A koniec koncov proti tomu by sa postavili aj riaditelia, aj ktorí už to majú dosť, učitelia, ktorí museli veľa vecí vymýšľať na novo, keď prišiel niekto s nejakou novou reformou. Proste nie je tam akoby nejaký veľký dopyt po veľkých zmenách. Ale určite ideme zrušiť memorovanie. To na tom sa zhodnú úplne všetci a paradoxne to tam najviac zostáva. No, takže toto je tá jedna stránka toho obmedzenia, že veľká reforma asi nepríde. Druhá strana je, že posledné roky sme tu mali také parametrické zmeny, kde sa pridala jedna hodina dejepisu, odobrala sa jedna hodina chémie, posunula sa táto hodina o jeden rok vyššie a debatovali sme o tom, že či môžu deti písať nejakým nespojitým písmom a že či zavedieme nejakú brávnu výchovu a podobne takéto hlúposti, také úplne malé chirurgické zmeny, o ktorých sa veľa diskutovalo, ale nič v zásade nezmenili, že to školstvo vyzeralo plus minus rovnako. Takže my ani nevieme, či niečo zmenili, lebo v podstate nejaké dopady sa asi ani neskúmali. To sa akože ťažko dá nejak skúmať, že takéto keby naozaj chirurgické zmeny, ale veľa sa o nich diskutovalo a teraz som tiež počul, že sa začalo tak rozprávať o tom, že či sa nejak nezruší 9. ročník a že či to nejak trošku nejak nepreskupíme, ale to ja všetko považujem za také veľmi malé parametrické zmeny, ktoré v konečnom dôsledku nič o 10 rokov nezmenia. Takže to je tá druhá stránka toho obmedzenia, že toto asi ničomu nevedie a to sa dá robiť. A teraz ja som hľadal nejakú možnosť, že čo by sa dalo uskutočniť, ale zároveň by to prinieslo z dlhodobého hľadiska nejaké zlepšenie. No a nesol som vymýšľať koleso, pozrel som sa, čo funguje v zahraničí a čo je také, akéby, že máme o tom najviac dôkazov, že prinaša to skutočne nejaké výsledky z dlhodobého hľadiska a našiel som niečo, čo ja nazývam autonómne školy. V rôznych krajinách sa to rôznym spôsobom nazýva, v Spojených štátoch amerických, kde je to najviac rozšírené, sa to nazýva, že čarterové školy. A sú to v zásade školy, ktoré sú platené z verejných peňazí, takže platia ich daňoví poplatníci, ale sú oslobodené od všetkej tej byrokracie, od všetkej tej štátnych vzdelávacích programov, učebných plánov, nejakých výkonových štandardov, obsahových štandardov, jednoducho od toho všetkého, tých veľkých dokumentov, stovkých strán, ktoré musia plniť jednotlivé školy. Od toto všetko sú tie školy oslobodené, autonómne. A majú akoby voľnú ruku. A zakladajú ich či už nejakí podnikatelia, alebo ich zakladajú nejaké združenia učiteľov, ktorým sa už nepáči to, ako to funguje v tých verejných školách, alebo to zakladajú neziskovky, alebo rôzni takíto ľudia, ktorí sú jednoducho aktívni a ktorí chcú niečo meniť. Čiže, jak si to mám predstaviť, že my v Ines by sme si nalepili tabuľku na dvere autonómna škola Ines a začali by sem decka chodiť a my by sme ich učili túto Adama Smitha, Bohatství národů a endgame
od Mauldin Tepper. Či ako to funguje? No, samozrejme, že ja si viem predstaviť takýto nejaký model, že tá kontrola by bola na strane konkurencia rodičov. Že oni by rozhodovali o tom, že kde to dieťa pošú, tam s tým dieťaťom pôjdu aj peniaze a ich rozhodnutie rozhodne o tom, ktorá škola bude fungovať, ktorá nie. Ale toto je taký, aký by, nejaký, možno, že môj dokonalý svet, ale nežijeme v dokonalom svete. A tí politici chcú nejaké záruky, že aby tie školy nefungovali nejaké úplné anarchie a aby si každý nemohol tuto v kancelárii alebo v kúpelke zakladať školu. Takže aj v tých iných krajinách, kde to funguje, aj v Spojených štátoch amerických, sa vždy založí nejaký orgán, ktorým sa volá, že autorizátor ho nazvime, ktorý schvaľuje nejaký podnikateľský plán tých škôl, že či spĺňa nejaké základné rámce a on dáva keby možnosť tej škole fungovať a následne ju aj kontroluje, či spĺňa tie svoje ciele, ktoré si stanovila. A čo je dôležité, teraz sa dostávam k tomu, že ten autorizátor nesmie byť jediný sám. Že aj v tých krajinách a v tých štátoch, kde to najlepšie funguje, je ich viacej a oni si tiež navzájom konkurujú. Ten autorizátor môže byť napríklad nejaká univerzita, ktorá má dobrú reputáciu. Alebo to môže byť nejaký zamestnávateľský zväz, ktorý chce vytvoriť nejakú povedzme školu, kde sa bude duálne vzdialovať. Čiže vezme si Spojené štáty americké, ja neviem, majú tam nejaké školské distrikty, to je v rámci jedného distriktu môže byť viac týchto autorizátorov ako. Áno, a tam je to akože zložitejšie, lebo tak tam majú tieto školské distrikty, ale potom tam má nejakú právomoc aj štát, samotný štát. Alebo skús to previesť na Slovensko, že ako by to na Slovensku vyzeralo. Hovorím, kto by bol ten autorizátor? Hej, mohla by to byť nejaká dobrá univerzita, možno pedagogická, ktorá má naozaj dobré skúsenosti a vie. Čiže bola by to povedzme, že certifikačná autorita. Presne, presne. Niekto, kto by dal pečať. A kto by autorizoval autorizátorov? No, to je samozrejme tá otázka, že na jednej strane hovorím, nemôže byť jeden ten autorizátor, lebo vytvoríme taký lievik, ktorý jeden bude rozhodovať o tom, že kto môže a nemôže zakladať tú autonómnu školu. A zase na druhej strane asi to nemôže byť úplne otvorené, že hoci kto povie, že chce byť autorizátor, tak môže byť autorizátor. A toto rozhodnutie väčšinou býva v zahraničí na tom ministrovi školstva alebo na tom nejakom na tom ústrednom orgáne, ktoré povie, že áno, ty máš dobrú reputáciu, ty vieš, čo robíš a ty máš nejaký akože plán, ktorý chceš riešiť. A potom on ešte následne akoby vyhodnocuje, či tie autorizátory to nejak neprehnali, hej? Že či tam je nejaká inflácia, že či nedávajú tú možnosť úplne každému. Čiže spravíme si také medzizhrnutie. Autonómne školy znamená, že mám daný nejaký hrubý rámec, čo by mal žiak v takom a v takom veku vedieť. A teraz mám určených nejaké inštitúcie, ktoré dávajú pečiatku, za ktorými prídu ľudia, že počúvaj, tu si ja otváram školu, daj mi pečiatku. Dostanú pečiatku, otvoria si školu a je tam nejaký dozorný orgán, ktorý príde v istom momente a pozrie sa, či tí študenti v tej autonómnej škole, ktorá dostala pečiatku, vedia to, čo v rámci toho rámca majú vedieť. A zároveň platí teda, že každý študent ako keby má na hlave napísané sumu 2000 eur a ako náhle začne chodiť do tej školy, tak štátny rozpočet posiela za neho 2000 eur. Keď rodičia po 3 rokoch si povedia, že ty vole, ten nič nevie a presunú ho do inej školy, tak tých 2000 eur z tej školy odíde a začne tiec do tej ďalšej školy. Hej, dobre si to popísal a tie autonómne školy väčšinou akoby majú také dve hlavné vlastnosti, že majú tú svobodu na jednej strane, že akoby naozaj môžu si tú školu vytvoriť, zorganizovať a vytvoriť tam manažment, aký chcú. A v zásade aj akoby ten obsah vzdelávania, aj ten spôsob vzdelávania je na nich. A na druhej strane majú tú zodpovednosť, že v tých krajinách je vždy nejaké testovanie žiakov a stanoví sa nejaká akože minimálna hranica, čo tí žiaci majú vedieť. A to je väčšinou iba akože čítať, písať, počítať. Je to naozaj akoby aj gramotnosť. Jednoducho základná gramotnosť. A potom sa akoby testuje, či tie školy náhodou neprodukujú úplných analfabetov, hej? Ale keď tie školy produkujú akože nejaký ten štandard, tak môžu si robiť v zásade, čo chcú. No a teraz sa dostávame k tomu, že tie školy, tie testy na tých autonómnych školách sú rovnaké ako v tých verejných školách. A teraz tie štúdie ukazujú, že tie autonómne školy dosahujú plus minus podobné výsledky ako tie verejné školy. Ale potom tu máme špecifický typ škôl, ktoré sa sústredia napríklad na deti zo zlého socioekonomického prostredia. V Amerike to býva väčšinou sú nejaké deti z afroamerických rodín, ktoré žijú v getách a ktoré sú chudobné. A vznikli v tých Spojených štátoch amerických celé siete škôl, ktoré sa špecializujú na to, že dávajú vzdelanie týmto deťom. A tieto školy dosahujú
extrémne dobré výsledky. Hej. Že tam tie deti v tých chudobných rodín naozaj, to si môžeme tie výsledky predstaviť podobne ako tu majú, neviem, rómske deti. Že tam naozaj 3/4 deti nevedia čítať, proste skoro nikto tam nevie počítať a tie deti skončia na ulici a potom nejde v base. A na týchto školách majú výsledky, ktoré ukazujú, že oni nielen akože dosiahnú ten priemer americký, ale oni dokonca ešte prekonávajú. Ty si vlastne predbehol moju otázku, ktorú som sa chcel spýtať, ale ja sa ju modifikovane spýtam, že my, ktorí teda veríme alebo sme presvedčení, že slobodne konajúci a dobrovoľne konajúci ľudia vždy prídu k lepším výsledkom, ako keď je tam nejaké donútenie, tak ako chápeme autonómne školy, že sú lepšie a priori. Ty hovoríš teda, že existujú aj nejaké dáta, ktoré nasvedčujú ani nie tak, že by tá celková masa žiakov sa nejak zásadným spôsobom pozdvihla, ale práve že na tých chvostoch toho rozdelenia, že tí veľmi zlí žiaci a možno aj tí veľmi dobrí, k tomu to mi možno potom môže odpovedať, že či aj sú tam nejaké školy špecializované zase na tých mimoriadne talentovaných, že možno tieto chvosty to veľmi výrazne zdvíha. Čiže netreba hľadať nejaký super skok, ja neviem, že v PISE, PISA výsledkoch a podobne, ale skôr o tom, že práve dosahujú to, čo povedzme, že sociálni inžinieri dúfajú od tých štátnych škôl, že ako to rovnostárstvo a integrácia a to skôr dosahujú tie autonómne školy. Hej, to si presne povedal, že dôležité si stanoviť nejaké realistické ciele, hej, že tie školy, aj keď sú autonómne a robia to, čo si my predstavujeme, že je správne, alebo že fungujú v rámci toho trhu, tak nerobia zázraky. Že naozaj neurobia to, že tam všetky deti v priemere dosiahnú oveľa väčšie výsledky, ako dosiahujú v priemere deti na verejných školách. Takéto zázraky sa jednoducho nedejú a to je to ťažké dosiahnuť. Ale oni práve ukázali, že dokážu riešiť jeden z tých veľkých problémov, ktorý riešime aj tu a rieši sa aj v Amerike už niekoľko dekád, a to sa volá, že achievement gap. To je jednoducho rozdiel vo výsledkoch tých chudobných detí a toho priemeru, ktorý dosahuje plus minus nejaké normálne výsledky. A tento problém tam riešia naozaj 3 dekády a nevedeli ho proste vyriešiť a každá tá vláda, ktorá príde do Washingtonu, tak vytvorí nejaký veľký plán, že ako idú zachraňovať tie deti a nikomu sa to v zásade nepodarilo vymazať. A teraz vznikli tieto školy, ktoré sa špecializujú práve na tie deti z týchto diet a oni to dokázali. A to mne príde akoby zaujímavé, že pozrieť sa na to, že aký podnikateľský plán oni priniesli, tí autori tých autonómnych škôl, v snahe pomôcť tým deťom. Že oni sa na to pozreli akoby trochu inak a trochu inak zadefinovali to, ako tá škola vyzerá a čo robí. A to bolo vďaka tomu možné, že majú tú autonómiu. Že to je taká ako inovácia vo vzdelávaní, ktorá tam dlhé roky neprebehla. A práve vďaka tomu, že sa tam, to bolo myslím, že v roku 1991 v Minnesote, keď prvýkrát vznikla taká možnosť založiť čarterovú školu, odtedy to tam proste funguje a ukázalo sa, že najlepšie pomáhajú práve týmto deťom z chudobných rodín. My sme asi 10 dielov dozadu hovorili o príklade z New Orleans, ak sa neviem, od tých veľkých potôp, kde vlastne tie potopy vymazali ako keby vtedajší systém školstva a vybudovali ho odznova. Takže určite si pozrite alebo vypočujte aj tento diel. Si pamätáš, výborné, ja som to, že si to zabudol. Nie. Čiže som to chcel pripomenúť. Bol som tu, takže si to pamätám. Ale ja som sa chcel spýtať, že nakoniec aj na Slovensku máme súkromné alebo kvázi súkromné školy, či už cirkevné, ale napríklad aj školy, ktoré boli založené popri nejakých podnikoch. Ja myslím, že Železiarne Podbrezová majú vlastnú nejakú strednú školu a sú aj súkromné školy, či už nejaké bilingválne pre skôr takých tých expatov alebo pre mimoriadne talentované deti Bratislavy ich niekoľko. Čiže čo vlastne ešte, kde je tá medzera, ktorá delí od toho, aby ako na Slovensku teda mohutne tam naskakali tie autonómne školy, že prečo to už nemôžu robiť práve teraz a musia čakať na nejakú reformu, ktorá by ako otvorila tie dvere? Na Slovensku existuje niečo ako experimentálne školy. Problém týchto škôl je však to, že získať štatút takéto školy nie je vôbec jednoduché a momentálne na Slovensku myslím, že máme menej ako 1% experimentálnych škôl. To je naozaj to akože pár desiatok škôl z viac ako 3000 škôl. Takže niečo také existuje, ale nie je to také masové, aby to skutočne nejak zmenilo to školstvo v budúcnosti. A keď sa potrebuje na ten zvyšok, na tú masu, tak ona musí sledovať niečo, čo sa nazýva štátny vzdelávací program. A tam jednoducho je úplne dopodrobná nadefinované, že čo vlastne má napríklad štvrták v druhom pol roku vedieť na prírodovede. Hej? Že má vedieť vymenovať všetky planéty,
od tej najvzdialenejšieho slnka po tú, ktoré je najbližšie, a má vedieť na súhvezdí označiť veľký voz a nakresliť to na papier. Hej. A v ktorom roku sa Štúr strelil do nohy? Hej, a akože tam sú naozaj, ja som to teraz nedávno prezeral, tam sú také detaily, že v tomto 4. ročníku, koľko má absolvovať diktátov, aké veci sa majú skúšať v tom diktáte a koľko tam môže mať chýba, aby dostal jednotku. Takže akože tam sú naozaj takéto detaily napísané. A teraz tie školy, oni majú nejakú autonómiu si to akože nejak plus minus upraviť, hej, alebo niečo tam pozmeniť. Ale vy keď akoby preklapáte ten tzv. Štátny vzdelávací program do školského vzdelávacieho programu, tak máte veľkú motiváciu to akoby preklopiť celé a či nedá sa to splniť, lebo jednoducho keď vám príde kontrola, tak vy to chcete mať všetko napísané a chcete povedať, že áno, my sme tu takto podľa toho išli a takto sme si robili čiarky a všetko si naši žiaci vedia presne v tom mesiaci, keď to majú vedieť. A tých problémov je tam akože takto množstvo a teraz tu nechcem akože stráviť 10 minút vysvetľovaním, že kde všade je ten mikromanagement. Teraz to ukázala napríklad aj koronakríza, hej, že keď ministerstvo muselo dávať akoby nejaké také, muselo dávať nenariadené, ale také, akože, také usmernenia, že jednoducho, ako sa majú žiaci známkovať, že sa má skôr prejsť na to slovné hodnotenie a začali sa škrtať stránky v tom štátnom vzdelávacom programe, aby sa to preriedilo, lebo tí žiaci nemohli všetko stihnúť. Takže to všetko naznačuje tomu, že naozaj akoby to školstvo je furt tak mikromanažované z toho centra. Čiže ty v podstate hovorí, že dnes je problém v tom, že ty síce ako môžeš si viac menej otvoriť školu, súkromnú alebo zaštitenú nejakou organizáciou. A to je problém, že ono trvá napríklad 3 roky. Hej. Založiť na Slovensku školu trvá 3 roky. A teraz keď má človek podnikateľský plán a teraz 3 roky čaká vôbec na prvú tržbu, ktorá príde s tým žiakom, tak to je dosť. Čiže je to byrokracia vôbec založiť a už keď ju prevádzkuješ, v podstate tvoja jediná alebo hlavná pridaná hodnota v takejto škole je, že ty ako učíš o tom, ako si Štúr strelil do nohy. A keď máš ako super školu, tak tam pustíš nejaké videjko, YouTube, alebo ideš do múzea o Štúrovi, ale stále sa proste učíš o tom, ako si Štúr v roku 1856, kedy strelil do nohy. A nemôžeš túto časť vynechať, pretože máš to takto vykolikované, čiže v podstate tam vieš nejaké také prevádzkové a didaktické zmeny urobiť, ale to jadro ostáva rovnaké. A tie autonómne školy sú autonómne v tom, že si v podstate do veľkej miery určujú obsah toho štúdia, akurát teda dodržujú, že aby ten žiak bol nejak gramotný a úplne tie základné veci zvládal. A to si myslím, že to je možno trošku veľká prekážka na Slovensku, nie? Alebo tá najväčšia prekážka, že toto je u nás tak vžité, nielen v oblasti školstva, ale v oblasti čohokoľvek, ja neviem, myslím si, obchodná inšpekcia tak príde a skontroluje, či máš proste vývesku s otváracími hodinami, hygiena príde a s metrom ti skontroluje, či máš pisoár odstený toľko centimetrov, koľko má byť podľa vyhlášky. Čiže toto je vo všetkých oblastiach, kde štátne inštitúcie nejakým spôsobom kontrolujú a toto prelomiť túto mentalitu podľa mňa bude strašne náročná. Neviem, či je to vôbec úloha, či to dokáže minister školstva. No, to je úloha štátnej školskej inšpekcie, ktorá robí tieto kontroly a tam som počul, že či sa udiali nejaké zmeny a mal by tam byť teraz nejaký progresívnejší človek, ale to ja si myslím, že nie je akoby dostatočné, hej, že práve na Slovensku by sme potrebovali vyslať taký signál tým učiteľom a riaditeľom, ktorí sú takí tí aktívni, ktorí sa snažia, ktorí vymýšľajú nejaké nové veci, že pozrite sa, ak chcete mať veľmi uľahčený život a nechcete stále trpnúť, že či všetko splňate a či vyplňate správne dokumenty, tak je tu takýto typ škôl, tento škôl je špeciálne pre vás, keď svoju školu prevedete po tento typ škôl, tak máte istotu, že nebudete nikým šikanovaní. A tam ukážte, že čo viete, že či dokážete presvedčiť tých rodičov, že vy to robíte správne a viete to robiť lepšie ako iná verejná škola. A tým chcem akože povedať, že to nie len, že majú vznikať nové školy, ale že aj existujúce školy sa môžu pretransformovať na tento typ autonómnych škôl. Ale ty v podstate hovoríš, že nech paralelne existujú tie klasické ZDŠky a paralelne popri tom tieto autonómne a nech teda ako rodičia si to rozhodnú a vidia po nejakej dobe, aké sú výsledky týchto jednotlivých modelov. No lebo to sa vrátam na ten začiatok, že z toho politického hľadiska je toto akoby taká jediná priechodná cesta. Je, že keď chcete urobiť nejakú zmenu v školstve, v ktorom je, ja neviem, 70 000 učiteľov a neviem, koľko 100 000 žiakov a množstvo ďalších ako takých stakeholderov, tak keď chcete urobiť zmenu, ktorá bude vyhovať všetkým, tak to je žiadna zmena. Je. Lebo proste nikdy sa akoby nedohodnete. Takže reforma musí boleť. Reforma musí boleť, ale táto reforma, ktorú vo forme tých autonómnych škôl, tak ona podľa mňa bolí najmenej, hej? Lebo tí všetci sa nechajú v tých starých kolejach, že sa nechci to robia tak, ako si to robili doteraz, keď proste to chcú, nech tam ostanú, ale vytvorme akoby priestor bočný pre tých, ktorí sú tí aktívni, ktorí chcú robiť niečo inak a navyše.
Dobre, no tak my sme paradoxne tento diel dali na začiatku prázdnin, tak možno aj rodičia majú celé 2 mesiace na to, aby premyšľali, či budú vyjadrovať verejnú podporu takýmto zmenám. A my budeme teda aj pozorne sledovať ministra školstva, ako sa mu v tejto snahe darí. Alebo ešte takto sa spýtam na záver, tuší on o takejto možnosti? No ja dúfam, že tuší, lebo tak ho som ho na Instagrame. Tagneme ho aj vo facebookovej verzii videjka a dúfame, že si to pozrie a inšpiruje. A že dá like rovnako ako vy a po prípade aj zazdieľa.